Už si pomaly zvykáme, že novú sezónu slovenského motoristického športu tradične začína Autoslide. Ani tento rok nepatrí k výnimkám a tak sme 8. januára zavítali do Žarnovice. 16-tisícový kotol divákov na tribúnach plochodrážneho štadióna neustále burcovalo 36 pretekárov, ktorí sa postavili na štart 3. ročníka tohto podujatia. Minuloročný titul v dvojkolkách prišiel obhajovať Karol Šedivý, no už súpiska súťažiacich naznačovala, že to nebude až také jednoduché. Určite k tomu prispelo aj mrazivé počasie a povrch trate, aký tu nebol ani v predchádzajúcich ročníkoch. Teraz ešte tá trať až tak zjazdná, ale podľa mňa za hodinu to bude tak vyjazdené na totálny ľad, že tu je úplne nezjazdná trať, takže tu bude treba taktiku zvoliť takú, že nejak šikovne, aj keď ostať vysieť za nima a čakať na ich chyby a vtedy v tom moment predbehovať. Bude to veľmi, veľmi zradné. Aj maďarský jazdec Zoltán Šimon, dvojnásobný víťaz autoslajdu v kategórii štvorkoliek i celkovo, nebol veľmi nadšený, ale za to optimisticky naladený. Prišiel som vyhrať, ale nie som žiadny veštec. Môže sa totiž stať čokoľvek. Dráha je zaujímavá a preto možno nevyhrá technika, ale šťastie. Všetci pretekári sa stretli trikrát v štvorkolových kvalifikačných jazdách, v ktorých to niekedy skutočne vrelo. Každý bod bol totiž dôležitý. Do finále dvojkoliek sa tak prekvapujúco okrem favoritov prebojoval aj náhradník Tomáš Hurt so svojou 206-kou Maxi. Najlepšie vyštartoval Jan Beckert na Opli Corsa, prenasledovaný Augustínom Podhajeckým na dieselovej Fabii. Po nevydarenom štarte sa na 3. miesto prebojoval Karol Šedivý so Seatom Ibiza. Keďže do cieľa sa už poradie nezmenilo, víťazom kategórie dvojkoliek sa stal Jan Beckert. Vo štvorkolkách sa v kvalifikačných jazdách upriamila pozornosť na súboj obhajcu minuloročného titulu Zoltána Šimona na Evo 6 a Jozefa Béreša staršieho na Evo 3. A kde sa dvaja bijú, tretí víťazí. Tohto hesla sa držal aj minuloročný smoliar Marek Zeman z Českej republiky. Při přípravě na tento podnik se nám porouchal diferenciál a nebylo v našich silách ho okamžitě spravit, tak proto jsme šahli do sbírky našich Fordů a vytáhli jsme Escorta, o kterým jsme usoudili, že vyhraje. Bola to naozaj šťastná voľba, pretože sa bez veľkých ťažkostí dostal do finále, kde hneď na štarte ukázal súperom chrbát. Jozef Béreš sa so Zoltánom Šimonom zaradili za ním, no v poslednej zákrute úvodného kola prišiel moment, ktorý rozhodol o všetkom. Do cieľovej rovinky sa tak prudko natlačil Roman Vlčko s Nissanom Sunny, že zablokoval Romana Blaška na lančí, pričom mu otrhol ľavé predné koleso. Na túto kolíziu sa len bezmocne pozeral Zoltán Šimon, ktorého to všetko zvrtlo. Víťazom štvorkoliek sa teda po prvýkrát stal Marek Zeman pred Bérešom starším a Vlčkom. V zmiešanom finále sa potom stretli najlepší traja jazdci oboch kategórií, kde mal náhon 4x4 jednoznačnú prevahu. Karol Šedivý v tom však nevidel handicap. Zaútočil na Vlčka, ktorý to napokon vzdal kvôli technickej závade. Celkovým víťazom Autoslidu 2006 sa napokon stal Marek Zeman, striebro si odniesol Jozef Bereš starší a bronzový skončil Karol Šedivý.